Dá sa mu veriť? Dá. Bol fakt presvedčivý. Určite nepôsobí ako páchateľ. Skôr ako obeť. Možno je páchateľ obeťou vlastného zločinu. To je úplne bežné, že neunesú výčitky svedomia. V zemkovom dome je suseda, ktorá je dokonca vnímaná ako súčasť rodiny. Ale partnerka nie je. Vraj iba vypomáha od tej doby, čo zmizla Zemková. No, to by sme mali preveriť. Vieme o obeti niečo viacej? Súčasťou pôvodného spisu boli aj výpisy hovorov a správ. Najčastejšie volala s manželom, s jednou kamarátkou a potom so svojím šéfom. No, od neho jej chodili správy, na ktoré nikdy neodpovedala. Obťažovala? Nepriamo, nie, nie. Len je tak, akože slúbil prémie, keď sa bude viacej snažiť. No. Ešte ma zaujala výpoveď tej Zemkovej kamarátky. Babi, oni si volali aj niekoľkokrát za deň. A ona jednoznačne poprela, že by Lucia mala nejakú aféru. A tej verím. Čo vieme o tom bratovi? Pracoval ako vodič kamionu, preverovali to v čase jej zmiznutia, bol v Španielsku a doteraz robí šofera. No dobré, ale prečo by ju brat unášal, znásilňoval? Nie, to. Mňa skôr zaujalo niečo iné. Ak bola Lucia 5 rokov niekde väznená, ako je možné, že mala čerstvo nafarbené vlasy? Dokonca aj dĺžku vlasov mala rovnakú ako na poslednej fotke. To je perfektný postreh. No, možno ju únosca chcel mať stále rovnakú a zafarbiť a ostrihať vlasy, to nie je ozaj až taká veda. Špeciálne, ak to 5 rokov trénoval. Ty si hrozný. Nie, nie. Dajme tie vlasy na expertízu. A možno niečo zistíme o tej farbe, kde sa vyrobila, alebo ja neviem. Vidíš, toto je super postrech. Ďakujem. Dobre, zariadím to. A vy dvaja choďte pozdraviť toho jej šéfa.